Ahoj, vitajte na kanáli 70 Maj. Máme kameru A810 ES v súprave, teda so zadnou kamerou. Je pripojená k UP04, čo je náš parkovací modul. Kamera je v režime jazdy. Naša spotreba energie pri zapnutej obrazovke je 0,44 0,46 ampérov. Pri vypnutej obrazovke je to oveľa menej. Dobre, teraz prejdeme k ponuke bezpečnosti parkovania. Prejdeme do nej, spustíme detekciu kolízie, nastavíme citlivosť na vysokú, alebo ju možno nastavíme na veľmi vysokú. Dobre, zapneme aj detekciu pohybu, nastavíme citlivosť na vysokú a nastavíme aj časozberné snímanie. A teraz vypneme zapaľovanie. Zariadenie okamžite prejde do režimu sledovania parkovania. No a tu je milé prekvapenie, veľmi nízka spotreba energie so všetkým na maximum. Máme 0,28 0,30 ampérov, takže naozaj veľmi málo. Pripomínam, že samotný modul P04 odoberá 0,02 ampéry, takže je v poriadku. Pozri, dokonca klesne o niečo viac, keď urobíme je tu kolízia, kamera je aktivovaná, spotreba energie sa zvýšila, nahrávame núdzový klip. Núdzový klip sa dokončil nahrávať, spotreba energie sa opäť znížila. Teraz spúšťame kameru, naša kamera sa teraz spúšťa. Zmeňme nastavenia parkovacieho režimu. Prejdeme do režimu zabezpečenia parkovania. Ukončíme detekciu kolízie, vypneme detekciu pohybu, vypneme časozberné snímanie a prepneme späť do režimu monitorovania parkovania. Máme zapnutý samotný režim sledovania, čo znamená, že kamera je v pohotovostnom režime. Ťuknite na tlačidlo. Pozrite sa. Počkajte chvíľu. Kamera sa spustí, nahrávame prednú a zadnú časť, no za chvíľu nás to vráti do predchádzajúcej úrovne, ktorú sme práve videli. Už sa nahráva, máme kameru v režime sledovania vzadu, teraz opäť zmeníme jej nastavenia, rovnako ako by sme zapli motor. Prejdeme do režimu zabezpečenia parkovania, detekcia kolízie zostane zapnutá, detekciu pohybu sme mali vypnutú, časozberné snímanie vypnuté. Teraz ponecháme časozberné snímanie zapnuté, vypneme detekciu pohybu a detekciu kolízie necháme vypnutú. Teraz prepneme náš fotoaparát do parkovacieho režimu. Pripomíname, že režim sledovania je zapnutý. Zariadenie okamžite prejde do režimu sledovania parkovania a časozberné fotografovanie. Toto je predná a zadná kamera s 0,27 0,28 ampérmi, takže v skutočnosti táto detekcia pohybu veľmi nezvyšuje náš odber prúdu. Za chvíľu odpojíme zadnú kameru. Uvidíme, ako to bude vyzerať v solo verzii. A o chvíľu budeme mať kameru opäť zapnutú. To je všetko. Dobre, takže teraz odpojíme zadnú kameru. Zostaneme len pri prednej kamere. Toto je jej spotreba energie počas jazdy. Prejdime do parkovacieho režimu. Zariadenie okamžite prejde do režimu monitorovania parkovania. Tu máme zapnuté časozberné fotografovanie a režim detekcie kolízie 0,17 ampérov. Keď dôjde ku kolízii, spotreba prúdu sa zvýši a potom sa vráti na rovnakú úroveň. Teraz prepneme režimy a prejdeme do nášho bezpečnostného režimu parkovania. Detekcia kolízie zostane zapnutá, detekcia pohybu je zapnutá a zapneme aj časozberné fotografovanie. Takže máme úplnú ochranu. Prepnite na režim parkovania, zariadenie okamžite prejde do režimu sledovania parkovania. Spotreba energie je tiež zanedbateľná, ako vidíme 0,18, 0,17, 0,19 ampérov. Takže pre kameru 4K si myslím, že je to skutočne veľmi dobré. Vypneme časozberné snímanie, ponecháme zapnutú detekciu pohybu a ponecháme zapnutú aj detekciu kolízie. Kamera prejde do parkovacieho režimu. Vidíte, že tieto rozdiely sú naozaj minimálne, takže sa oplatí mať tu zapnutý celý balík. To, čo som práve ukázal, páčilo, určite dajte like.
Nezabudnite sa tiež prihlásiť k odberu a ak máte nejaké otázky, neváhajte napísať do komentárov. Ahoj!